Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca i od nášho Pána Ježiša Krista. Bratia a sestry, slovo Božie pre posilnenie našej viery čítame v knihe proroka Malachiáša, v 3. kapitole od 1. až po 5. verš takto. Aj ja posielam svojho posla, aby pripravil cestu predo mnou, a vtedy zrazu príde do svojho chrámu Pán, ktorého hľadáte, a posol zmluvy, ktorou máte záľubu. A jehľa prichádza, vraví Hospodin mocnosti. Kto znesie deň jeho príchodu? Kto odstojí, keď sa zjaví? Veď on je ako tavičov oheň a ako práčov lúh. A posadí sa ako tavič a čistí striebra, prečistí levitov, tríbiť ich bude ako zlato a striebro a budú správne prinášať Hospodinovi obete. Hospodinovi bude príjemná obeť Júdu a Jeruzalema ako za dávnych dní a v dávno zašlých rokoch. Priblížim sa k vám na súd a budem náhlivým svedkom proti čarodejníkom a cudzoložníkom i proti tým, čo ukracujú na mzde nádenníka, vdovu i sirotu, odmietajú cudzinca a neboja sa ma, vraví Hospodin mocností. Blahoslavení sú tí, ktorí počúvajú Božie slovo i zachovajú ho vo svojich srdciach. Amen.
Všemohoucí Bože, skláňame sa teraz v tejto chvíli pred Tebou, aby sme zložili pred Teba, na Teba všetko to, čo nás bolí, trápi, čo si nesieme z tohto týždňa. Chceme Ti poďakovať aj za Tvoju pomoc, ochranu, ktorá nás sprevádza. Chceme ťa chváliť za tento adventný čas, ktorý nám dávaš, aby sme sa pripravovali na ten deň, keď sa Ty raz vrátiš späť. Prosíme ťa, náš nebeský Otče, všemohúci Bože, Pane Ježišu Kriste, Duchu Svätý, aby si posilňoval našu vieru. Vyznávame Ti svoje zlyhania, svoje hriechy, nedokonalosti. Chceme ťa poprosiť, Pane, aby si nám bol milosti, aby si nás usmerňoval a viedol na ceste, ktorá vedie do Tvojho svätého kráľovstva. Tak požehnaj, prosíme ťa, zväz svojho slova na našich srdciach. Túžime potom, aby Tvoje slovo sa nás dotklo, aby nás viedlo a premienalo. Amen. Slovo Božie, bratia a sestry, ktoré bude základom nášho dnešného kázania, nachádzame napísané v knihe proroka Malachiaša. V 3. kapitole, vo veršoch 22 až 24, to sú inak úplne posledné verše Starého zákona. Tým to končí Starý zákon. Pamätajte na zákon môjho služobníka Mojžiša, ktorému som dal na Horebe ustanovenia, právne predpisy pre celý Izrael. A ja posielam vám proroka Eliáša. Prv ako príde deň Hospodinov, veľký a hrozný. On obráti srdce otcov k synom a srdce synov k otcom, aby som neprišiel a neuvalil na zem krvu. Toľko je slovo písma. Ale teraz sa s nimi mohli stretnúť osobne.
sa s nimi porozprávali. Zažívali nadšenie, chceli tam už ostať. Nebola to zlá túžba, ale predčasná. Ešte pán Ježiš musel to najdôležitejšie dokončiť, musel priniesť obetu zmierenia za naše hriechy. A ešte aj títo traja mali pred sebou poslanie. Slúžiť evanjeliu. Jakub síce zomrel veľmi skoro, bol popravený po svojej viere, ale Peter slúžil dlhšie a on bol popravený neskôr. Ján sa dožil 100 rokov. Žil v starobe na vyhnanstve, na ostrove Patmos. A tam mal špeciálne zjavenie, ktoré my už poznáme v písme svetom ako zjavenie podľa Jána. A tým končí nový zákon je celá Biblia. Čiže tí traja mali pred sebou ešte úlohy, ale Pán Boh im dal takýto zážitok. Ale nebol to len zážitok. Pozor. Veľmi sa aj prestrašili. Keď ešte hovoril, aj ja jasný oblak ich zastrel, z oblaku ozval sa hlas, toto je môj milovaný syn, ktorom sa mi zaľúbilo, jeho poslúchajte. Keď to učeníci počuli, padli na tvár, najrovne sa báli. Tam sme skončili milovne. Čiže zažívajú aj veľký strach. Začuli Boží hlas. Mohutným hlasom im Pán Boh odovzdal jednoduchú pravdu. Toto je môj milovaný syn, ktorom sa mi zaľúbilo, jeho poslúchajte. Toto platí aj pre nás. Pána Boha my nevidíme, je nám vzdialený. Ale poslal svojho syna tu na tento svet. Jeho život je podrobne opísaný v písme svetom. To najkľúčovejšie máme zachytené život v Evanjeliu. Kto chce, tak zistí, ako má žiť podľa vôle Kristovej. Nie je to vôbec ťažké zistiť, aká je vôľa Pána Ježiša Krista pre nás život. Takže toto platí pre všetkých, ktorí sú plní Božiu vôľu. Rešpektovať, poslúchať Pána Ježiša Krista. Učeníci totiž len pred krátkym časom oponovali, hádali sa s ním, nesúhlasili s ním. Ale teraz dostávajú jasný pokyn. A veľmi sa prejavujú. Veľmi sa prejavujú. No, sa to viackrát stáva v Biblii, že nejaká postava sa dostane do Božej blízkosti. Je úžasnutá, očarená, prežíva nadšením, ale zároveň neraz sa úplne prejaví. Dnešný text začína však inak. Keď pozdvihli oči, nevideli nikoho, len samého Ježiša. Ježiš pristúpiac s ním, dotkol sa ich a riekol im, staňte a nebuďte. Čiže Pán Ježiš ich pokoj. Prežívali veľký strach, veľmi sa báli. A znie tu slovo Pánovo ku ním, nebojte sa. Prečo potrebovali také dve rôzne situácie? Prečo mali zažiť aj strach, aj také utišenie? No, ono je to aj v bežnom živote šťastný tak, že dobrý rodičia alebo dobrý učiteľ niekedy dieťa aj pokára. Alebo aj udelí nejaký trest. Nie preto, že by ho nemá rád, ale preto, že je to potrebné. Lebo inak by šiel zlým smerom, zlou cestou. Učeníci potrebovali zažiť trochu bázne pre Boha. Toto im vôbec nezaškodilo, že sa na chvíľu náhradne zrátil. Ale potom sa ich Pán Ježiš dotkne a povie im, nebojte sa. Nebojte sa. To je často v Novom zákone celom písme svetom je aj táto výzva. Nebojte sa. Hoci je aj iná výzva, aby sme sa báli Pána Boha. Ale to je tá bázeň Božia. Úctivý rešpekt voči Bohu. Nie je nejaký beznadiený, desivý strach. Takže počujú takéto uistenie. Už Pán Ježiš je zase vo svojej takej prestrojenej podobe. On tu na tejto zemi bol ako keby v prestrojení. Nie v plnej svojej kráse, v plnej sile, tak obyčajne pôsobil.
Ale teraz v tomto momente, v tomto príbehu, im ukázal svoju pravú stranu. Teraz sa vracajú naspäť. Je pred nimi cesta dolu z vrchu. A dnes sa budeme zamýšľať nad tým, čo tam riešili. Aj tam sú adventné motívy, takže postali sme preto aj dnes pri tom systéme kázania lekcie o kontinuál, teda súvislý výklad písma svätého na pokračovanie. Takže o čom bola reč, keď išli dole z toho vrchu? Keď skázali z vrchu, prikázal im Ježiš, nikomu nehovorte o tom videní, dokiaľ si človeka nestane z mŕtvych. Čiže boli zaviazaní mlčanlivosťou, ale len na istý čas, kým pán Ježiš nestane z mŕtvych. Potom sa už o tom mohlo snelo hovoriť, aj tento príbeh sa dostal do písma svätého. Takže všetky ďalšie generácie kresťanov sa dozvedeli o tom prevenení na tej hore. Ale prečo ten dočasný príkaz mlčať? Lebo pán Ježiš v tejto fáze by veľmi ľahko získal dar. Ľudia videli, aké zázraky bol schopný urobiť, keď nasytil veľké zástupy. Ale on nechcel byť taký lacný mesiáš. Skúsim to vysvetliť na takom príklade nejaké obce, kde sa volí starosta. A sú dvaja kandidáti. Jeden je osvedčený, overený, urobil toho veľa pre obec. A druhý rozdáva všelijaké darčeky a takto sa snaží získať voliče. Rozumný volič neuvažuje tak. Tak ten mi dá buráž, alebo mi dá alkohol, alebo mi dá niečo, nejakú odmenu. Tak budem toho voliť. Rozumný volič, volič z presvedčenia. Volí podľa nejakých princípov, ktoré má, ktoré vyznáva. Pán Ježiš nechcel takto lacno získať ľudské srdce. Že nasytí veľký zástup, raz to bol 4000, raz 5000, ale to len mužov bolo toľko. Čiže to bolo 10 000 ľudí, ktoré on nasytí. Ale nechcel, aby tak lacno ho uznávali len preto, že im dal zadarmo chlieb. On chcel, aby ho prijali aj z jeho učení. Takého, aký je. No problém bol, že už takého ho nechcel. Už na veľký piatok, keď môžu si vybrať pána Ježiša, môžu sa k nemu prihlásiť, už si radšej vyberú usvedčeného vraha. Rebela, buliča, barabaša. Radšej chcú jeho, ako pána Ježiša Krista. Takže preto ten pokyn nášho spasiteľa, aby o tom ešte nehovorí. Ale poďme k tej ďalšej téme. Ako postupne idú dole z vrchu. Tak učeníci sa ho spýtali. Prečo teda hovoria zákonníci, že najprv musí prísť Eliáš? Odpovedal, Eliáš síce príde a napraví všetko. Ba hovorí vám, Eliáš už prišiel a nepoznali ho, ale urobili s ním, čo chceli. Tak bude trpieť od nich aj syn človeka. Tedy učeníci porozumeli, že im hovoril o Jánovi Krstiteľovi. Prečo táto téma? No lebo na tom vrchu sa stretli aj starí muži. A spomenuli si to, čo boli naučení. Učilo sa v Izraeli, že teda predtým, ako príde Mesiáš, príde Eliáš. Tak sa pýtajú, učeníci pána Ježiša, prečo teda hovoria zákonníci, že najprv musí prísť Eliáš? Je dobré, keď má človek duchovné otázky, keď sa človek zamýšľa nad duchovnými pravdami. Tak vlastne vznikol z toho zaujímavý rozhovor. Odpovedzme si najprv na tú otázku, prečo to zákonníci hovorili, že najprv musí prísť Eliáš. V tomto mali pravdu. V tomto sa nemýlim. Starý zákon totiž končí tak, ako sme už počuli, týmto slovom. Aj ja posielam vám proroka Eliáša, prv ako príde deň Hospodinov, veľký a hrozný. On obráti srdce otcov k synom a srdce synov k otcom, aby som neprišiel a neuvalil na nich kliat. Čiže toto v Izraeli rezonovalo. O tom sa hovorí. Predtým, ako príde Mesiáš, príde Eliáš. Toto bol Eliáš.
Eliáš bola veľmi výnimočná postava. Len dvaja ľudia doteraz nezomreli a priamo vstúpili do nebies. Úplne na začiatku ľudských dejín to bol Enoch a potom neskôr práve prorok Eliáš, ktorý nezomrel, ale bol priamo vzatý, prenesený do neba. Eliáš pôsobil v čase Severného kráľovstva izraelského, rozdeleného kráľovstva, pôsobil v tom najhoršom čase, kedy vládol veľmi bezbožný kráľ Achab, ktorý bol manipulovaný a formovaný ešte horšou a zákernou jeho manželkou Jezabel. V tej najhoršej dobe pán poslal takého proroka, smelého, odvážneho, cez ktorého konal veľké divy a zázraky. Kde sa poslal? Čiže Eliáš mal v tej takej historickej, kolektívnej pamäti Izraela veľmi čestné miesto. Eliáš bol proste významný prorok, ktorý kádal kráľa a ľud za to, že tak zišli z cesty pána. A mnoho divov a zázrakov skrze neho sa udialo. Takže toto v starom zákone rezonovalo, že prv ako príde Mesiáš, prv príde Eliáš. Na začiatku úplne slova pánovo sme čítali úplne adventný text z knihy proroka Malachiáša, tak si ho ešte raz pripomíme. A ja posielam svojho posla, aby pripravil cestu predo mnou. To je tá myšlienka, že predtým, ako príde Mesiáš, príde niekto k tomu, kde pripravovať cestu. A vtedy zrazu príde do svojho chrámu pán, ktorého hľadáte, a posol zmluvy, ktorú máte za ruku. A Eliáš prichádza, vraví Hospodin mocnosti. Kto znesie deň jeho príchodu? Kto obstojí, keď sa zjaví? Veď on je ako tadyž okoheň a ako práčov rúk. A posadí sa ako tadyž a čistý strieda a prečistí levitov. Tri byť ich bude ako zlato a striedro a budú správne prinášať Hospodinovi obete. A Hospodinovi bude príjemná obeť Judu, Jeruzalema ako za dávnych dní, dávno zašlých rokoch. Približím sa k vám na súd a budem náhlivým svedkom proti čarodejníkom, cudzoložníkom i proti tým, čo ukracujú na mzde nádenníka, vdovu i sirotu, odmietajú cudzinca a neboja sa na pravý Hospodin mocnosti. Takže to je veľmi silný adventný text, kde je niekoľko motivov. Prvý, že je potrebné prečistiť svoj život, prečistiť svoje srdce. Tu je ten pán, ktorý prichádza prirovnaný k tadyšovi z liedra alebo zlata. A prvá myšlienka je, že prečistí levitov. Leviti to bol jeden veľký kmen Izraeli, z ktorého pochádzali aj kňazi. Oni mali prinášať obete, mali učiť ľudí Božiemu slovu. Ale bolo veľmi dôležité. Veľmi dôležité bolo to, aby oni boli úprimní, aby neboli podlíci, aby mali čisté srdce, čistú mysel, čistý život. Ale tá čistota je samozrejme nie len ich úloha, ale aj pre celý Boží ľud. Lebo Pán napravuje svoj ľud tým, čo bude súdiť vtedy, keď príde. Približím sa vám na súd a budem náhlivým svedkom. Čiže vieme, že ten príchod Pána bude prekvapený a bude súdiť. A čo bude súdiť? Čarodejníctvo, teda porušovanie prvého Božieho prikazania. Cudzoložstvo bude súdiť cudzoložníkom 7. Božie prikazanie. I proti tým, čo ukracujú na mzde nádenníka, vdovu i sirotu, to je 8. prikázanie v tom špecifickom rozmere, keď je krátená nespravodlivo, krátená nevyplácaná mzda. Ale je to ešte jedna myšlienka, bude súdiť aj tých, ktorí odmietali cudzinca. Toto si musíme trošku približiť, prečo je to na tej istej úrovni a podstatné ich. Izraelci totiž roky žili ako cudzinci v Egypte. A keď potom Pán Boh im daroval vlastnú krajinu, vlastnú zem, vlastný štát,
Tak dostali od neho príkaz. Boli ste kedysi cudzinci, viete, ako to bolo. Tak vy sa tu svojim cudzincom, ktorí medzi vami budú žiť, spravujete skúskou láskou s rešpektom. Pán Boh sa veľmi hneval na tých, ktorí cudzincom ubližovali, ktorí sa im vysmievali, ktorí ich potupovali. Izrael sa teda nemal podplatiť zlý zázrak. Egypťania im ubližovali, ale Pán Boh veľmi prísne ich napomínal, aby sa z nich nestali taký istý ako Egypt. V Biblii máme pekný príbeh Rut. Kniha Rut opisuje nádherný príbeh, ale Rut je práve cudzinka, ktorá nájde útočište Izraela. Takže toľko k tomu cudzincovi. No a potom ešte je tu posledná myšlienka a neboje. Neboja sa. Teda Pán Boh bude súdiť pri svojom príchode tých, ktorí sa neboja. Vraví Hospodin mocnosti. V slovenčine máme také jedno pekné slovo, bázeň pred Bohom. V tej staršej slovenčine sa hovorilo o zlých ľuďoch, že sú neznamovia a dobrý človek sa označoval výrazom bohabojný človek. Bohabojný bol ten, kto Pána mal rád, toho rešpektoval. Čiže to je ten taký dobrý strach, alebo dobré bátie sa Hospodina. Báť sa Boha. Počiatkom múdrosti je bázeň pred Hospodinom. Čiže tieto slova z poslednej knihy Starého zákona nielenže nám hovoria, ako to bude, ale zároveň nás napomínajú, aby sme utekali preč od všetkých týchto hriechov. A takto, aby sa naše srdce čistilo. A takto, aby sme sa pripravovali na príchod Pána. Je zaujímavé, bratia a sestry, že aj Starý zákon, aj Nový zákon končí tým, že Pán sa radí. A teraz sa ešte pozrime na to, ako sa to proroctvo o príchode Eliáša, ktorý mal pripraviť cestu Mesiášovi, naplnilo osobe Jána Krstiteľa. Ešte ani nebol Ján Krstiteľ počatý, keď už anjel oznamuje Zachariášovi, aký plán má Hospodin s jeho budúcim synom. Neboj sa, Zachariáš, lebo vypočutá bola tvoja modlitba. Manželka Alžbeta ti porodí syna a dáš mu meno Ján. Bude ti radosťou a potešením a mnohí sa budú radovať z jeho narodenia, lebo bude veľký pred Pánom. Vína a opojného nápoja nebude piť a Duchom Svätým naplnený bude už od života matky. Mnohí zo synov izraelských obráti k Pánovi k Bohu, on sám pôjde vopred pred ním v duchu a moci Eliášovej, aby srdcia otcov obrátil k synom, neposlušných k rozumnosti spravodlivých a tak ľud otovi pripravil Pán. Úplne prvá kniha Nového zákona je síce Evanjelium podľa Matúša. Ale Evanjelium podľa Lukáša začína v tej takej časovej chronológii ešte skôr. Lukáš sa považuje za veľmi precízneho historika, hoci bol historik laik. On bol povolaný lekár. Ale tá lekárska precíznosť mu pomohla, že veľmi presne, historicky, zachytil život Pána Ježiša Krista. Začal, čo Matúšovo evanjelium začína tým, ako Jozef zistil, že jeho snúbenica je tehotná a myslel si, že ho z niekým podviedla. Lukášovo evanjelium začína tak, že ešte ani Ján Krstiteľ nie je počatý. Začína tým, že Pánu sa prihovorí Zachariáš cez svojho anjela a hovorí o tom veľkom pláne. A tu krásne sa naplňa to, čím končí Starý zákon. Starý zákon hovorí na konci, že príde Eliáš. A tu v Novom zákone čítame o Jánovi Krstiteľovi. On sám pôjde vopred pred ním duchu a moci Eliáša. Tu si musíme ujasniť jednu vec, že Ján Krstiteľ to nie je nejaká reinkarnácia Eliáša alebo predtelný.
Eliáš a Ján Krstiteľ sú dve rôzne nezávislé od seba osoby. Niekedy ich veriaci budú môcť stretnúť a budú to dve rôzne osoby. Starý zákon použil takú obraznú reč, že Eliáš príde pred Mesiáš. Ale tým Eliášom, novým Eliášom, bol práve Ján Krstiteľ. Presne sa zhoduje to Lukášovo proroctvo, Lukášov zápis a Malachiašov zápis. Ešte sa tam spomína aj to poslanie mnohých zo synov izraelských obrátiť Pánovi k Bohu. On sám pôjde vopred pred ním ducha moci Eliášovej, aby srdcia otcov obrátil k synom, neposlušných k rozumnosti spravodlivých. A tak buď hotový, pripravil Pán. Keby sme si prečítali prvé tri kapitoly Lukášovho evanjelia, tak uvidíme, ako Ján Krstiteľ pripravoval ľudí. Jasne hovoril o pokáni, jasne hovoril, čo je dobré, čo je zlé, jasne pomenoval hriech a jasne vyzval ľudí, aby sa od neho odvrátili. A ľudia prichádzali. Aj zákonníci boli úžasné, keď videli, čo sa deje, aké množstvo ľudu prichádza počúvať toho proroka. Ale keď prišiel ten pravý čas, tak Ján Krstiteľ urobil krok dozadu. Povedal, že už je tu Mesiáš, celú pozornosť upriamil na neho. Tú autoritu, ktorú mal, popularitu, známosť, ktoré mal, toto všetko preniesol na Pána Ježiša Krista, keď povedal, hľadá ráno Boží, ktorý sníma hriech. Nakoniec Ján Krstiteľ zomrel kvôli tomu, že pokáral kráľa Herodesa za to, že žije cudzoložka. Herodes síce to nechcel, ale poznáme ten príbeh, ako tá žena Herodiáda dosiahla, aby nakoniec bol zabitý. Ale napriek tomu ten odkaz Jána Krstiteľa ostáva stále aktuálny a živý. Pán Ježiš hovorí teda svojim učeníkom, že Eliáš už prišiel. Ale zároveň hovorí jednu dôležitú pravdu. Eliáš už prišiel a nepoznal. Zákonníci mali nejaké vedomosti. Oni vedeli presne povedať, že najprv musí prísť Eliáš, ale keď prišiel, oni ho nerozpoznali. Vedeli správne odpovedať na Herodesovú otázku, kde sa má narodiť Mesiáš, že v Betleheme, ale neprišli sa klamať betlehemskému dieťaťu. Nerozpoznali ani Jána Krstiteľa a ani Pána Ježiša Krista. Väčšina zákonníkov a farizeov môžeme použiť aj slovo profesionáli, ktorí profesionálne sa mali venovať Božiemu slovu, nerozpoznala pravdu. Práve naopak šli proti Kristu. A čo robil Hospodin? Použil jednoduchý rybár, aby skrze nich zmenil svet. A toto je veľké varovanie, bratia a sestry, vedomosti nestačia. My môžeme poznať Bibliu od začiatku až do konca, ale dôležité je rozpoznať veci. Mať úprimný a živý vzťah k Bohu. Zákonníci, farizeji boli veľmi namyslení a prišli na svoje vzdelanie, na svoje vedomosti. Pohrdali Kristom, pohrdali jeho učeníkom. Ale nebola tam žiadna moc, moc Ducha Svätého. Evanjelium zmenilo svet. A dodnes Evanjelium mení životy ľudí. A tak, bratia a sestry, očakávajú aj my, na ten príchod Pána Ježiša Krista. Advent nech je pre nás časom pokory, časom skúmania našich srdc. Nenechajme prerušiť advent všeličím iným, lebo to je podstata adventu. Áno, je potrebné pripraviť sa na Vianoce, tešiť sa nich. To je všetko fajn, je to všetko poriadne. Ale v advente sa v prvom rade pripravujeme na to, že raz budeme stáť pred Bohom. A aby vtedy nás ten Boží súd neprekvapil, nezastihol nepripravený, už teraz máme dovoliť Bohu, prosiť Pána Boha,
aby prečistoval naše srdcia. Vo štvrtok počas adventných večerných služieb sme sa zamýšľali nad posolstvom dnes, ak počujete jeho hlas, nezatvrdzujte svoje srdce. Ak svoje srdce nezatvrdíme, ak sa zariadíme do toho Božieho hlasu, ak sa budeme meniť, ak budeme ochotní sa meniť, tak to je cesta, ktorá nás dobre pripraví na to, aby sme na tom poslednom súde postali. Amen. Náš nebeský Otče, všemohúci Bože, chceme ti aj v tejto chvíli poďakovať za tvoje slovo. Chceme ti poďakovať za tvoje požehnanie. Chceme ti poďakovať za to, čo sme od teba mohli z tvojej milosti prijať. Prosím ťa, Pane, aby si naše srdcia prečistil. Aby si zasvietil skrze svoje slovo do našej mysle. Tak ako byli upratovaní, potrebujeme jasné svetlo. Daj, Pane, aby sme videli jasné svetlo aj vo svojom živote. Aby sme uvideli to, čo máme zmeniť, to, čo máme napraviť, to, čo máme zmeniť. Chceme ťa prosiť za smutiacú rodinu, ktorá sa presne pred týždňom rozlúčila so svojou milovanou matkou, starou matkou, tieto. Ďakujeme ti aj my za život našej spolusestry. Za to, že tu v svojej milosti mohla byť medzi nami. Že mohla byť aktívnou členkou nášho cirkevného zboru. Že kým vládala, tak mala svoje miesto tu medzi nami. Ale aj potom, keď už bola slabšia, túžila poznávať ťa, počúvať tvoje slovo, príjmať večeru Pánu. A tak si ju, Pane, povolal od sebe. Chceme ti poďakovať za jej život, ale chceme ťa prosiť, aby si sa sklonil ku smutiacim. Aby si im bol milostivý, aby si sa ich dotkol a zmiernil ich zarmutok a žiaľ. A aby si posilnil ich nádej. Nech slova nášho Spasiteľa, ja som skriesenie a život, kto verí vo mňa, bude žiť, aj keby zomrel. Nech tieto slova sú pre smutiacich posilnení a pozbudení. Amen. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes, a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás od zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva, až na veky. Amen. A príjmime požehnanie, milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Božia a účasť Ducha Svätého, nech zostáva s nami všetkými, až na veky. Amen.